To kto mi volá? Vyvala? Čo ty, Harpia? Si sa pomýlila? Nepomýlila, hej? No na čo mi voláš? Jak sa mám? Bez teba? Bohovo sa mám. Suprovo, peckovo. Počúvaj, prečo mi voláš? Však som ti vrátil všetky veci. Aj ty mne si vrátila všetky veci. Tak na jakú Mariu mi voláš? Len tak, hej? Že jak sa mám? Nevidím tvoj tupý ksicht, sa parádne. A ty jak? Ešte stále? Trtkaš to tým chujom? Netrtkaš. Nového máš. Jak sa volá? Na čo sa ťa pýtam, jak sa volá? To bude isto nejaký Omar z osádky vedľa, nie? Nie. A čo, sama si? Hej, sama. Dobre. A čo? Kde robíš? Robíš, či ešte stále študuješ? Ani jedno. A čo? Doma si? To asi fajne, nie? Keď doma si. No dobre, posledný krát sa ťa spýtam. Na jakú rici mi zavolala? Mne je jedno, že ty sa ma pýtaš, že jak sa ja mám. Ja sa mám bohovo. Som ti to povedal. No vidíš. Brat sa má jak? Stále hraje futbal? Futbalista bude z neho, hej? Stále si to myslíš. Však keď som s ním hral futbal, ten chlapec si myslel to, že ten šport sa hraje s basketbalkou. Talent, celá sestra. Mama jak? Stále je taká jebnutá jak ty? Mama v nemocnici? Za čo? Oco ju zbil? Oco sa rozíšiel. S tvojou mamu. Po mlieko išiel. Druhýkrát. Dúfam, že sa už teraz nevráti. No dobre, nie, to bolo veľa, sorry. Čo je z mamu? Infarkt? Toho sa dostane. Ja som mal z teba tiež infarkt, keď si ma podjebala. Počúvaj ma sem, ty hlúpa piča. Posledný krát sa ťa pýtam, na čo mi voláš? Čo chceš odo mňa? Požičať peniaze. Ešte raz to zopakuj. No vidíš, teraz si to počula. A teraz sa nad tým zamyslí. Už si sa zamyslela? Výborne. Na čo si došla? Nič. To isté si mi povedala, keď si tomu 40-ročnému chujovi fajčila chuj, že to nič. Kamarátsky. No nie? No, a teraz ti vieš čo ja poviem? Kamarátsky ťa pošlem do ryti. Čau. Pane Bože, najdi si frajerku, hovorili. Ja už presne viem, prečo sú buzeranti na tom svete. Bože môj.